Biblia Genesis 2. kapitola. Takto boli dokončené nebesia, zem i všetky ich zástupy. 7. dňa Boh dokončil svoje dielo, ktoré konal, a 7. deň si Boh odpočinul od všetkého, čo stvoril. Boh požehnal 7. deň a posvätil ho, lebo v tento deň Boh prestal vykonávať celé svoje stvoriteľské dielo, ktoré utvoril. Takto sa udialo stvorenie neba i zeme. Začiatky ľudstva. Keď Hospodin Boh utvoril zem i nebo, ešte nebol na zemi nejaký plný keľ, ani rastla nejaká plná bylina, lebo Hospodin Boh nezoslal na zem dážď, a nebolo ani človeka, ktorý by obrábal zem. Spodná voda však vybierala zo zeme a zavlažovala celý zemský povrch. Vtedy Hospodin Boh stvárnil človeka, prach zo zeme, a vdýchol mu do nostier dých života. Tak sa stal človek živou bytosťou. Záhrada v Edene. Hospodin Boh vysadil záhradu v Edene na východe a postavil do nej človeka, ktorého stvárnil. Hospodin Boh dal vyrásť zo zeme stromom všetkých druhov, na pohľad lákavým a na jedenie chutný. Uprostred raja dal vyrásť stromu života a stromu poznania dobra a zla. Z Edenu vytekala rieka. Aby zavlažovala záhradu. Odtiaľ sa rozdieľovala